Už? Bude krátka, nebojte sa. Závisí od vašich otázok, ale ja si myslím, že bude krátka, lebo je to živá vec, takže nebudeme to nejak rozpitvávať a sadať na lep nejakým politikom. Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii prezidenta policajného zboru informácie v prípadu Ezechiel 7 vám poskytnú prezident policajného zboru Štefan Namrán, prvý viceprezident policajného zboru Branko Kiš, riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry Ľubomír Zdaňko. Pán prezident, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy a páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Je to pre mňa také špecifické, lebo som práve dorazil z dovolenky a rovno na tlačovú konferenciu. Chceli by sme sa vyjadriť k tým informáciám, ktoré zazneli na politických tlačových konferenciách a ktoré nás znepokojujú. Niekoľkokrát bolo vyslovené na rôznych politických tlačových konferenciách, že trestné konania v tejto krajine riadi prezidentka Slovenskej republiky, prípadne na základe jej pokynov premiér tejto krajiny, ktorý zároveň momentálne zastupuje pozíciu ministra vnútra a predpokladám, že riadia policajného prezidenta, ktorý následne dáva pokyny nezávislým a nestranným vyšetrovateľom. Chceme kategoricky takéto nezmysly odmietnúť. Nesmierne ma mrzí, že to musím urobiť ako policajný prezident, pretože podľa môjho názoru každý normálne zmýšľajúci občan Slovenskej republiky tieto nezmysly musí a priori odmietnúť. Je podsúvané systematicky širokej verejnosti, že americký miliardár George Soros, ktorý má 93 rokov, tu riadi nejaké procesy vrátane trestnoprávnych. Považujem to za tak absurdné, že veľmi ťažko je sa k tomu vyjadrovať, ale dnes si na grafe uvedieme v podstate tento prípad Ezechiel 7, ako prebiehala, aké tam boli väzby medzi jednotlivými OČTK a súdom a budeme sa snažiť poukázať na to, že aké nezmysly sú schopní niektorí politici púšťať do verejného priestoru a samozrejme nakláňať tú verejnú mienku na svoju stranu. My celkom rozumieme tomu, že je predvolebná kampaň, ktorá beží, nás sa netýka. Boli by sme veľmi radi, keby policajný zbor z prebiehajúcej politickej kampane všetky politické strany vynechali. Vyšetrovateľia, ktorí vyšetrujú obzvlášť závažne alebo trestné činy, ktoré majú celospoločenský význam, stoja v tej prvej línii. Mimoriadne často sa ocitnú samozrejme opustení aj politicky, nemajú absolútne žiadnu podporu. Sú to ľudia, ktorí z presvedčenia nastupujú každý deň do práce s tým, aby vytvárali základné podmienky pre budovanie právneho štátu. Sú to poctiví policajti, prokurátori aj samozrejme sudcovia. Sú vystavení neustálemu ataku, útočia na nich, spochybňujú ich prácu, spochybňujú ich odbornosť, vyhrážajú sa im.
napríklad spôsobom, že ich pripravia o výsluhové dôchodky, alebo im odkazujú, aké sú premlčacie lehoty za jednotlivé trestné činy, ktorých sa podľa nich dopúšťajú. Je to veľmi zásadná z nášho pohľadu manipulácia prebiehajúcich trestných konaní, pretože pôsobia priamo na tých vyšetrovateľov, ktorých rodiny sú samozrejme tiež vystavené tým atakom, pretože sa ocitnú pomerne často v médiách, aj na titulných stránkach. Sú bohužiaľ v službách štátnej mafie, proti ktorej bojujú títo vyšetrovatelia, prokurátoria a čestní a nezávislí sudcovia. A ocitnú sa v mnohých prípadoch na titulných stránkach bulvárnych denníkov. Čo som chcel povedať, že títo ľudia sa rozhodli, že nebudú vyšetrovať drobnú trestnú činnosť, napríklad nejaký úplatok na univerzite za nejakú skúšku. Videli sme v minulosti napríklad môjho predchodcu pána Gašpara tlačovú konferenciu, kde profesor vysokej školy zobral nejakú fľašu za nejakú skúšku. Títo vyšetrovatelia nevyšetrujú takéto skutky. Títo vyšetrovatelia vyšetrujú skutky, kde sú miliónové a 100-miliónové škody, v rámci ktorých sa jednoducho rozkradajú verejné financie a kradne sa budúcnosť tejto krajiny aj ďalších generácií. Je to veľmi náročné pre nich. My ako spoločnosť sa im môžeme s kľudným svedomím otočiť chrbtom. To je to najjednoduchšie. Samozrejme, ich nemáme stovky, nemáme ich tisíce. Sú to desiatky žien a mužov, ktorí sa rozhodli, že spravia všetko preto, aby sa v tejto krajine dalo žiť, aby pred zákonom si boli všetci rovní. To znamená, že keď sa niekto dostane do sporu so zákonom, aby mal také isté práva a povinnosti ako ktorýkoľvek oligarcha alebo politik v rámci tejto spoločnosti. Na tomto sa pilne pracuje, aby ten právny systém bol nastavený tak, aby sme tu naozaj mali základné podmienky pre riadne fungovanie právneho štátu vytvorené. Na tých tlačových konferenciách jednotlivých politikov sa nestačíme diviť, že rozumieme tomu, že niektorých ženie strach. Môžu prísť o svoju slobodu, pretože je vo viacerých skutkoch a kauzách preukázané, že sa tu zneužívala štátna moc na to, aby sa tu upevnila akýsi vplyv oligarchov, vplyvných podnikateľov alebo politikov na prebiehajúce trestné konania. Máme tu súdne rozhodnutia, ktoré vo vzťahu k vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry konkrétne vyslovili závery, že tí vyšetrovatelia boli nedôvodne a neopodstatnene trestne stíhaní a práve naopak konštatovali súdy, že na opačnej strane iba sťažnostný súd menoval konkrétne inšpekciu, ostatné súdne orgány nemenovali konkrétne štátne orgány alebo orgány presadzujúce právo, na ktorých sú vážne podozrenia, že zneužívali svoje postavenie na to, aby manipulovali prebiehajúce trestné konania. Dnes na politických tlačových konferenciách vidíme spochybňovať aj vo vzťahu k tomuto konkrétnemu prípadu napríklad svedka kľúčového, konkrétne pána Slobodníka. V tomto konkrétnom prípade polícia nemá zadokumentované a to trestné konanie a stíhanie nie je postavené na jedinej výpovedi pána Slobodníka. Je tam niekoľko ďalších svedkov, ktorí potvrdzujú tú verziu, ktorú poskytol v rámci trestného konania počas výsluchu pán Slobodník. Máme tam prepis aplikácie Tréma. Máme tam množstvo listinných dôkazov. A čo je najdôležitejšie, máme tam zvukovú nahrávku, ktorá podľa môjho názoru vydesila aktérov politickej tlačovej konferencie, pretože sú na nej zachytené z môjho pohľadu zásadné informácie, ku ktorým sa podľa mňa dnes na záver tlačovej konferencii dostaneme. Chcel by som vo vzťahu ešte k tej prebiehajúcej alebo vykonanej akcii niekoľko základných informácií. Bolo tu spomínané, že Národná kriminálna agentúra stiahla pomaly všetkých svojich vyšetrovateľov a ukončila ich dovolenky. Samozrejme, že dovolenkujú, niektorí sa čvachtajú v mori, majú na to plné právo, pracujú poctivo a nikto sa špeciálne nesťahoval. Tí vyšetrovatelia majú plánované dovolenky a presne tak je aj čerpajú. Čudujeme sa, že niekto sa spustí až takým invektívam, keď musí vedieť, že je to preukázateľné, pretože vyšetrovatelia majú v elektronickom systéme plánované dovolenky a celá budova je kamerovaná, aj vstupy na tieto režimové pracoviská.
Napriek tomu sa čudujeme, že niekto sa uchýľa k takým atakom z toho strachu, že bude musieť čeliť ničomu inému, len obyčajnej spravodlivosti na nezávislom a nestrannom súde. Nerozumiem tomu, čo tých ľudí natoľko desí. Majú právo v rámci prebiehajúceho trestnoprávneho procesu predkladať dôkazy, ktoré svedčia v ich prospech. A poviem im novinku, vyšetrovatelia dokumentujú všetky dôkazy, nie len tie, ktoré svedčia v ich neprospech, ale všetky aj tie, ktoré svedčia v ich prospech. Takže zásada kontradiktornosti bola posilnená v roku 2005 v rámci trestného poriadku. Nech sa páči, môžu húfne predkladať dôkazy, ktoré svedčia v ich prospech. Mnohí odo mňa očakávali, že tohto prebiehajúceho trestného konania hádam zasiahnem. Videli sme tu prípad konkrétne môjho predchodcu pána Kovažíka, ktorý zasiahol do prebiehajúcej akcie. Vidíme zhruba, ako dopadol. Inšpekcia si išla nohy ruky polámať, aby ho mohla stíhať. Je obvinený, bol podaný vyšetrovateľom, ak sa nemýlim, podnet na návrh obžaloby. Takže policajný prezident do prebiehajúcich trestných konaní nezasahuje. My rozumieme tomu, že ľudia, ktorí tu 12 rokov budovali systém našich ľudí, v rámci ktorého bolo možné dovolené všetko v rámci trestného konania, kde sa spisy nosili podľa vyjadrení z kľúčových svedkov na stôl priamo premiérovi a vykonával to priamo prezident policajného zboru. Ak v takomto režime žijete 12 rokov, tak je to pre vás absolútna samozrejmosť, že policajný prezident lúsknutím prsta zastaví trestné stíhanie, alebo práve naopak, ako sme svedkami z prebiehajúcich trestných konaní, dá pokyn na to, aby sa účelovo stíhali politickí oponenti, aby sa prenasledovali vyšetrovatelia alebo nepohodlné osoby, ktoré môžu ohroziť ich absolútnu moc v tomto štáte. Polícia má dnes v ruky rozviazané, poukážeme aj na to, že prečo si to my myslíme a prečo sme o tom my presvedčení. A sú o tom zrejme presvedčení aj prokurátori, ktorí dozorujú naše veci, aj nezávislé a nestranné súdy, ktorí ich súdia. Z tých tlačových konferencií tej konkrétnej politickej strany, ktorú nemusím menovať, zmizli mená ako Rehák, Kalavský, Kučerka. Boli to pre nich kľúčové postavičky, ktoré s radosťou spomínali na svojich tlačových konferenciách, že napríklad hrdina Kalavský, prototyp policajta Národnej kriminálnej agentúry, sa rozhodol byť čestný a usvedčil svojich kolegov z rôznych špinavostí v úvodzovkách. Dnes nezávislý a nestranný súd uveril vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry, respektíve Úradu inšpekčnej služby, a nie pánovi Kalavskému. Pán Kalavský bol nepravoplatne odsúdený. Ak sa nemýlim, na 7 rokov bol mu uložený trest odňatia slobody vo výške 7 rokov za korupčný trestný čin, za zneužívanie právomoci a za marenie spravodlivosti. Ďalší hrdina z týchto tlačoviek, ktorý zmizol, je pán Kučerka, ktorému bol uložený trest odňatia slobody vo výške 10,5 roka, je právoplatne odsúdený. Sú to ľudia zo systému našich ľudí. Tie dôkazy, ktoré boli na inšpekcii alebo Národnej kriminálnej agentúre zadokumentované, prešli prokuratúrou, dozorujúcim prokurátorom, a ten dokázal na základe týchto dôkazov uniesť dôkazné bremeno na nezávislom a nestrannom súde. Niekoľko súdnych inštancií týchto ľudí považuje za vinných. Takže nečudujem sa tomu, že z tlačových konferencií konkrétnej politickej strany tieto mená jednoducho vymizli, pretože sa neosvedčili. Bolo preukázané na súde dvakrát neprávoplatne a raz dokonca právoplatne, že sú vinní. V systéme našich ľudí pôsobili advokáti, prokurátori, policajti, sudcovia a pôsobia dodnes. Aj dnes pôsobia v rámci orgánov presadzujúcich právo ľudia, ktorí sa podľa dostupných dôkazov spreneverujú tomu poslaniu, ku ktorému sa upísali, a nenapĺňajú tú samotnú funkciu a jej ciele, ale vykonávajú svoju funkciu v prospech skorumpovaných politikov, oligárchov a ďalších podnikateľských subjektov. Poďme sa pozrieť na prvý graf, ktorý je z môjho pohľadu celkom dôležitý. Takto vyzerala schéma vo vzťahu k prípadu, ktorý sme teraz riešili, vo vzťahu k obvineným Roman S. a Tibor G.
A čo je podstatné dodať k tomuto grafu? Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry je v úvodzovkách nový vyšetrovateľ, ktorý bol vytipovaný na okrese a ktorého nám vytipovali okresné štruktúry, lebo je to jeden nadaný, mimoriadne šikovný, skúsený vyšetrovateľ. Pred rokom a pol prišiel k nám pracovať na Národnú kriminálnu agentúru. To znamená, že to nie je z tej v úvodzovkách Čurilovskej skupiny. Je to nový vyšetrovateľ, ktorý, neuveríte, ale vidí korupciu a tú zločinnosť na tých najvyšších poschodiach, podobne ako to videli jeho starší, skúsenejší predchodcovia. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry, konkrétne tento prípad Tibora G. a Romana S., komunikoval s dozorujúcim prokurátorom. S kým iným? Veď keď sa pozriete na to, čím sa riadi vyšetrovateľ v rámci trestného konania, tak sa riadi ústavou, zákonmi a tak ďalej, aj medzinárodnými zmluvami, ak je ním Slovenská republika viazaná. A v rozsahu ustanovenom trestným poriadkom aj pokynmi a príkazmi prokurátora a sudcu. Nie prezidentky republiky, nie premiéra Ódora, nie Štefana Hamrana, nikoho, len prokurátora a súdu. Tak urobil tento vyšetrovateľ. Tento konkrétny prípad, dôvody zadržania a väzobné dôvody komunikoval s dozorujúcim prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry. To je zákonný postup, tak sa to má robiť. Do tohto vzťahu nemôže zasiahnuť nikto. Dozorujúci prokurátor a vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry sa zhodli na tom, že tieto dve osoby je potrebné zadržať, pretože sú tam väzobné dôvody. Konkrétne dôvody na kolúznu väzbu. Čo sa stalo? Vyšetrovateľ potom, ako mu dozorujúci prokurátor povedal, že treba podať podneť na návrh, na väzobné stíhanie, neurobil nič iné, len to spravil. Sám dospel k tomu záveru, že je to správne. Dozorujúci prokurátor dospel k tomu záveru, že je to správne. Niekoľkokrát sme obviňovaní, že naši vyšetrovatelia čakajú na vhodného sudcu, na vhodného prokurátora. Tento vyšetrovateľ nečakal na dozorujúceho prokurátora, s ktorým boli stotožnení, že je tam potrebné väzobne stíhať tieto dve osoby. Jednoducho podal ten podnet s tým, že obi dvaja boli o dôvodnosti trestného stíhania presvedčení. Prečo túto schému ináč ukazujeme, je aj preto, lebo je tu podsúvané, že teda ten George Soros zo Spojených štátov riadi tieto trestnoprávne procesy. Na záver si povieme, že prečo to nie je možné. No za prvé preto, lebo službu konajúci prokurátor, ktorý je kolega dozorujúceho prokurátora z toho istého pracoviska, mal iný právny názor minimálne v jednej veci, a to na osobu Tibora G. Kde on to vyhodnotil tak na základe dôkaznej situácie, že tam nie sú podľa neho dostatočné odôvodnené väzobné dôvody. Ale dôvodnosť trestného stíhania potvrdil. On v podstate podal väzobný návrh len na osobu Roman S. To znamená, Tibora G. z toho vynechal. A samozrejme, prišlo to na špecializovaný trestný súd, kde rozhodoval, ak sa nemýlim, pán predseda špecializovaného trestného súdu, ktorý to vyhodnotil tak, že v prípade Romana S. tam nie sú dôvody na väzobné stíhanie, ale zároveň konštatoval, že dôvodnosť trestného stíhania je opodstatnená a je tam. Hneď sa k tomu dostane, prečo je to dôležité, lebo pomerne často sa to manipuluje. Čo je dôvodnosť trestného stíhania a čo sú dôvody väzobného stíhania? Čo chcem dodať? Dozorujúci prokurátor a vyšetrovateľ sú v súlade, ale službu konajúci prokurátor nesúhlasí s väzobným stíhaním Tibora Gašpara a špecializovaný trestný súd nesúhlasí ani s väzobným stíhaním Romana S. To znamená, že tri rôzne orgány a majú na to úplne rozdielny názor, alebo minimálne na niektoré z týchto vecí. Ak by toto trestné stíhanie bolo manipulované, bolo vopred organizované, bolo kontrolované nejakým miliardárom zo Spojených štátov a jediným jeho cieľom by bolo účelovo stíhať politickú moc, konkrétne opozíciu, tak tá schéma by takto nevyzerala. Tá schéma by vyzerala jednohlasne, bola by celá zelená a evidentne by sa stíhali obidve osoby väzobne. Nie je tomu tak, pretože takto funguje právny štát. Presne takto funguje právny štát.
A premostil by som na stíhanie väzobné vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry. Nevidel som tú hystériu politickú vtedy, keď vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry obvinili, zadržali, podali podneť na väzbu, bol podaný návrh na väzbu, prvostupňový súd, konkrétne sudca, sa stotožnil s tými dôvodmi a boli títo vyšetrovatelia väzobne stíhaní 2 týždne. Prišiel sťažnostný súd a jednoducho to celé sfúkol zo stola, že celé trestné stíhanie je nedôvodné. Tam ani len dôvodnosť trestného stíhania konštatoval sťažnostný súd, ktorý rozhodoval 3-0 v Senáte. Prečo tu nie sú otázky, že ako mohol dať návrh ten vyšetrovateľ? Ako mohol zadržať tých vyšetrovateľov NAKA? Prečo sa s tým sudca stotožnil? Prečo sa s tým ten prokurátor stotožnil? Tak funguje právny štát. Aj my sme to akceptovali a nevyhýbali sa trestnému stíhaniu vyšetrovateľia. Počkali si na finálny verdikt sťažnostného súdu, ktorý ich oslobodil a povedal, že ich trestné stíhanie je nedôvodné a v podstate neopodstatnené. Takto má fungovať v právnom štáte podľa nás a nijak inak. Ak začneme stíhať vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov za ich právny názor, tak podľa môjho názoru sa môžeme rozlúčiť s myšlienkou, že tu niekedy bude fungovať v tejto republike právny štát. Preto je tam dozor vo vzťahu k polícii, preto je tam súd a preto je tam niekoľko inštancií v rámci súdneho konania. Poprosím ďalší slajd. Toto sa pomerne zriedka vysvetľuje. Ak súd rozhoduje o väzbe, tak sa musí vysporiadať s dvomi okruhmi. Za prvé, či tam je naplnená materiálna stránka a za druhé, či sú tam dôvody väzby. Vždy začína tým, či je tam naplnená tá materiálna stránka. To znamená, ten skutok, ktorý bol spáchaný, či vôbec bol spáchaný, či je trestným činom, či vykazuje všetky obligatórne znaky podľa trestného zákona a či je dôvodné podozrenie, že sa dopustila osoba, ktorá je obvinená. Vyšetrovateľ, dozorujúci prokurátor, v tomto konkrétnom prípade službu konajúci prokurátor a nezávislý a nestranný súd sa jednoznačne zhodli na tom, že trestné stíhanie a obvinenie Tibora G. a Romana S. je dôvodné. To znamená, že dôkazy, ktoré polícia v rámci prípravného konania zadokumentovali, obstáli na súde, obstáli na prokuratúre a títo ľudia sa budú vyšetrovať ďalej ako obvinení. To, že nie sú väzobne stíhaní, znamená, že keď súd skonštatoval, že je tam naplnená materiálna stránka, čo je z nášho pohľadu podstatné, že to vyšetrovanie pokračuje, dôkazy sú relevantné a naznačujú, že sú dôvodne podozriví alebo podozrivé tieto dve osoby zo spáchania tých skutkov, ktoré sa im kladú za vinu, prešiel k tomu, aby posudzoval dôvody väzobného stíhania. Konkrétne vyšetrovateľ navrhoval kolúznu väzbu, s tým sa jednoducho nestotožnil sudca, čo je absolútne normálne a prirodzené v právnom štáte, čo konštatovala aj špeciálna prokuratúra. Nevidíme absolútne žiadny ďalší dôvod, aby sme to rozvádzali, pretože je to živá vec. Ten samotný podnet, ktorý podal vyšetrovateľ, má 31 strán, kde je odôvodnené, prečo tam videl tie väzobné dôvody. Ja do živých trestných vecí nemôžem, nemienim vstupovať, pretože je to nezákonné. K samotnému zásahu, ktorý bol kritizovaný, prečo polícia zasahovala takýmto spôsobom, prečo sa vyšetrovateľ rozhodol konať takýmto spôsobom. Vyšetrovateľ, ako som spomínal, samotné zadržanie a aj samotné dôvody väzby konzultoval s dozorujúcim prokurátorom. Na základe toho sa rozhodol, že dve podozrivé osoby zadrží. Tieto osoby sa mali zadržať o 7 hodine rannej. Prečo sa zadržali po 4. respektíve 4.40? Jedna z podozrivých osôb, a konkrétne Roman S., sa pohol zo svojho obydlia. V tom prípade je to ustálená prax, ktorá tu trvá na Slovensku možno aspoň 20 rokov. Sa okamžite zadržiavajú aj ďalšie osoby, ktoré sú dostupné na území Slovenskej republiky, aby nemohli mariť priebeh trestného konania, aby nemohlo dochádzať k nejakej
komunikácii, ktorá by mohla mariť priebeh vyšetrovania konkrétnej danej veci. Ak by sa tá osoba nebola pohla, tak by sa zakročovalo okolo 7 hodiny u jedného aj druhého koordinovane. Čo chcem dodať, že boli na mieste kukláči, konkrétne u Tibora G. Vždy sú prítomní príslušníci buď špeciálne jednotky alebo špecializovaného útvaru. V tomto prípade, ak sa nemýlim, bol tam vyšetrovateľ, bol tam operatívec a nezúčastnená osoba z Akadémie policajného zboru, konkrétne u Tibora G. Príslušníci špecializovaného útvaru, tzv. PPUčkári, sedeli v aute. Oni sú tam na to, keby došlo k niečomu mimoriadnemu, aby vedeli zasiahnuť. Napríklad sme mali poskytnutie prvej pomoci, došlo k ataku na vyšetrovateľa, vytiahol niekto strelnú zbraň, alebo došlo k nejakým násilným aktivitám, v tom prípade zasiahnu službu konajúci príslušníci špecializovaného útvaru. Oni nezasahovali. Riešili to vyšetrovateľ, ktorý zazvonil, a keďže otvoril, ak sa nemýlim, konkrétne Tibor G., tak mu doručili uznesenie o vznesení obvinenia. Požiadal vyšetrovateľa, aby sa mohol obliecť alebo prezliecť. Samozrejme, že mu to umožnil vyšetrovateľ, ale na to tam už zavolal dvoch príslušníkov špecializovaného útvaru, aby doprevádzali pána Tibora G., aby tam nedošlo k akémukoľvek konaniu, ktoré nie je vhodné z pohľadu trestného konania. Zdôrazňujem, že neboli použité absolútne žiadne donucovacie prostriedky, takže nebolo možné vyhodnotiť primeranosť použitých donucovacích prostriedkov, keďže nedošlo k ich použitiu. To považujem za veľmi dôležité zdôrazniť, pretože je tu podsúvaný narratív širokej verejnosti, že kukláči tam vtrhli, rozbili dvere, okno a vytiahli Tibora G., obvineného z jeho obydlia. Nie je to pravda, zvonil vyšetrovateľ, prebehlo to tak, ako som to povedal. Samozrejme, mali inštalované kamery. Celý tento zákrok je nasnímaný na kamerách, takže máme k dispozícii obrazový a zvukový záznam, ktorý je samozrejme zadokumentovaný pre ďalšie potreby, ak by to bolo potrebné vyhodnotiť. Potrebujem ešte niečo k tomuto zásahu dodať. Samozrejme, potom, ako prebehlo ako tento akt, samozrejme, tam priamo na mieste, ak sa nemýlim, dali podpísať dokumenty, ktoré bolo potrebné. Bol eskortovaný pán Gašpar na prezidium policajného zboru. Samozrejme, puta, ako som už spomínal, priložené neboli. A bola kritizovaná polícia, že advokát obvineného nemohol komunikovať s vyšetrovateľom. To som pomerne často zachytil. Pán Parák, sa nemýlim, prišiel okolo 10. na prezidium policajného zboru, kde sa dožadoval komunikácie s vyšetrovateľom. Službu konajúci dôstojník na prezidium policajného zboru na služobnej klapke zastihol vyšetrovateľa Národnej kriminálnej agentúry, ktorý to vyšetruje. A spýtal sa vyšetrovateľ, čo potrebuje komunikovať pán Para. A odkázal mu, že bude ho kontaktovať cez mobilný telefón, a ak sa nemýlim, tak sa aj stalo. Ak sú tu ešte nejaké otázky týkajúce sa toho, čo robil vyšetrovateľ do tej jednej hodiny, ak sa nemýlim, tak tomu potom povie viac možno riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry, lebo tam prebiehala komunikácia aj s obhajcami. Tí musia byť prítomní všetci obhajcovia pri výsluchu konkrétneho obvineného, takže tam sa koordinovala činnosť s jednotlivými obvinenými. A jeden z obvinených si dokonca menil svojho obhajcu, pretože ten bol v Tatrách, ten pôvodný, a nebol schopný v relevantnom čase sa presunúť do Bratislavy, aby sa mohol zúčastniť toho samotného výsluchu. Chceme k tomu ešte niečo dodať, čo by bolo relevantné? Ja len upravím, že čo sa týka tej komunikácie pána Páru, to sa udialo o 10. ale v sobotu ráno, čiže to bolo na druhý deň. A čo sa týka tej piatkovej komunikácie, tak bolo nám vytýkané, že ten výsluch prebehol až o 13. hodine. Podotýkam, že po tom, čo bol pán obidvajovien zadržaný, boli k nám eskortovaní. Pán Gašpar si hneď zvolil obhajcu, ktorý za ním prišiel aj na náš úrad, bola mu umožnená porada. My máme hodinu, približne okolo 10. hodine v piatok,
aby sa mohol radiť so svojím obhajcom. Samozrejme, ten výsluh nemohol skôr prebehnúť, pretože druhý obvinený si zvolil iného obhajcu, ktorého sme nevedeli zastihnúť. Okrem toho sa ešte vykonávali aj domové prehliadky a prehliadky iných priestorov. Takže toho iného obhajcu sa nám telefonicky podarilo zastihnúť približne pred 12 hodinou. Alebo predpoludním bol v Tatrách, uviedol, že ho bude zastupovať pán obhajca Aliasri, takže sme sa museli zase telefonicky spojiť s týmto obhajcom. Následne on uviedol, že sa vie dostaviť na výsluh 12.30, takže preto bol výsluh naplánovaný až o 13. hodine, o 12.30 s tým, že prebehol až o 13.00, pretože ešte bola umožnená polhodinová porada obvineného pána Gašpara s svojím obhajcom. Čiže z toho dôvodu až o 13.00 hodine začal prvý výsluh. Podotýkam, že ak sa vykonávajú takéto skupinové veci, tak vždy sa čaká na prítomnosť všetkých obhajcov, pretože každý obhajca má právo byť prítomný aj pri výsluchu spolu obvineného. Z mojej strany asi všetko. Ešte by som možno že povedal, že neodznelo tu, za čo sú tieto osoby obvinené. Takže pán Štál, je mu kladené obvinenie za skutok týkajúci sa založenia osnovania a podporovania zločineckej skupiny. V podstate ide o totožný skutok zločineckej skupiny, ktorý je vyšetrovaný aj v trestnej veci s názvom Očistec. A potom je stíhaný za 3 samostatné skutky príjmania úplatku podľa paragrafu 329 odstavec 1 odstavec 2 trestného zákona. A pán Tibor G. je stíhaný za 3 samostatné skutky podplácania podľa paragrafu 333 odstavec 1 odstavec 2 písmena B trestného zákona spáchaný spolupáchateľstvom, teda s ďalším obvineným. Tu by som chcel uvieť, že takisto v mediálnom priestore zaznelo, že pán Tibor Gašpar je stíhaný za totožné skutky ako vočistci. Nie je to pravda. Za tieto skutky, ktoré mu bolo vznesené obvinenie, nie je stíhaný v trestnej veci, ktorá je pod názvom Očistec. Čo sa týka toho trestného stíhania, ide v podstate o korupčnú trestnú činnosť vo vzťahu k podplácaniu verejného činiteľa za účelom obviňovania vyšetrovaných trestných vecí vedených na Národnej kriminálnej agentúre, a tieto trestné veci sa týkali spoločnosti Rahostal, Doprastal a Technopol. Z mojej strany všetko, nejaké otázky, tak samozrejme určite ešte zodpoviem o dožďavom svojho panovi. Po vzťahu k Tiborovi G. by som ešte uviedol, že osoba je samozrejme aj v procesnom postavení obžalovaného v prípade Očistec, založenie, zosnovanie a podporovanie zločineckej skupiny obžalovaný, za podplácanie vočistci obžalovaný, príjmanie úplatku obžalovaný, zneužitie právomoci verejného činiteľa obžalovaný. Bol aj väzobne stíhaný aj v tom prípade, kde sa sudca tiež alebo súdy stotožnili s dôvodmi väzobného stíhania a aj samozrejme konštatovali dôvodnosť trestného stíhania. To znamená, že nesmierne nás mrzí, ak nám niekto podsúva, že tu vykonávame nejaké politické procesy v rámci trestného konania, a sú tu jednoznačné dôkazy už aj z minulosti, že polícia v týchto prípadoch, tak ako postupovala, bolo to schválené aj nezávislými a nestrannými súdmi, a s tými dôkazmi, ktoré sme nahromadili, aj v tých prípadoch sa stotožnila, a na základe tých dôkazov je dnes Tibor G. obžalovaný a zároveň teraz obvinený z ďalších troch skutkov. Spomínal som, že je tam jedna zvuková nahrávka, vo vzťahu ktorej sa vyšetrovateľ rozhodol, že analýzu tejto zvukovej nahrávky môžeme zverejniť. Takže poprosím by som ďalší slide. Prečítam, lebo je to podstatné veľmi pozorne si vypočuť. Vyčiernili sme niektoré mená, pretože sú tam politici, vysokopostavení funkcionári orgánov presadzujúcich právo v rámci tejto krajiny. A keďže nie je, netreba sa sústrediť na obsah, nie na to, čo je tam napísané.
podstata, ktorá viedla vyšetrovateľa k tomu, aby konal vo vzťahu k osobe pána Romana S., je tá, akým spôsobom komunikuje tento človek, ktorá je zachytená a tá zvuková nahrávka je ako dôkaz zadokumentovaná v trestnom spise. Z analýzy nahrávky rozhovoru obvineného Štála s pánom P. a ďalším pánom P. vyplýva zvuková stopa od 10.40, že obvinený Štál sa zúčastnil stretnutia s osobami, ktoré na nahrávke nepomenováva a ktoré oslovili jeho osobu z dôvodu, že už v minulosti sa spolu s nimi dopúšťal trestnej činnosti a uviedli obvinenému Štálovi, že sú pripravené dve metódy. Vo vzťahu k osobe P, to je svedok P, a jeho pôsobení ako svedka naprieč rôznymi kauzami. Na nahrávke obvinený Štál uvádza, že pán P si môže vybrať, buď jeho osobu do EBU, nebudem vulgárny, alebo bude zadržaný, aby niečo pustil a bude vo väzbe. Alebo druhá alternatíva, pekne normálne prídu za jeho osobou a ponúknu mu peniaze, aby vypovedal na osoby M, L a opäť M, pričom následne majú na ovplyvnenie verejnosti pripravených aj novinárov z denníkov, samozrejme sme to vyškrtli, nebudeme to zverejňovať, a podobne, kde v prípade, ak bude vypovedať, tak dostane peniaze a zaplatia mu. Ďalej obvinený Štál uvádza na zvukovej nahrávke, že človek, ktorý ho oslovil, komunikuje priamo s pánom Ž a priamo aj s pánmi K a P, napriamo komunikuje s terajším riaditeľom určitého orgánu presadzujúceho právo, ktorý podľa jeho vyjadrenia skáče tak, ako chce pán K a pán P. Na nahrávke obvinený Štál uvádza osobe P, že osoba, s ktorou bol v kontakte, má informáciu od pána, že v prípade, ak niekoho nalomia na spoluprácu, má pán Ž dohodnutých prokurátorov a sudcov, aby bolo možné viesť konanie, kde prokurátori majú pôsobiť na KPčke, samozrejme na ktorej to sme vyčiernili. Obvinený Štál následne na nahrávke uvádza pánovi P., že osoby, ktoré ho oslovili, majú na celú vec pripravený rozpočet so 7 nulami, to je 10 miliónov a viac, pričom vychádzajúc z ďalšieho priebehu nahrávky vyplýva, že hotovosť majú pripravenú okamžite k odovzdaniu. Následne sa obvinený Štál vyjadruje 26.32 v tom čase, že na vyššie spomínanú sumu sa okrem iných osôb pozbieral aj pán F., ktorý podľa vyjadrenia obvineného Štála by dal bás čo za to, aby spravili konkrétneho svedka nedôveryhodným, pričom sám obvinený Štál sa na nahrávke vyjadruje, že pokiaľ by vedel svedok P otočiť chrbát, zmeniť výpovede, dokáže zistiť, koľko by mu vedeli za toto vyplatiť. Táto komunikácia pána Štála je zadokumentovaná a je založená v spise u vyšetrovateľa. My netvrdíme, že to, čo pán Štál tam rozpráva na tej zvukovej nahrávke, je pravda. Vyšetrovateľa to viedlo k tomu, že tento obvinený komunikuje takýmto spôsobom s kľúčovým svedkom, ktorému naznačuje, že má dve možnosti. Buď budeš spolupracovať a dobre ti zaplatíme, alebo nebudeš spolupracovať a sú pripravení nejakí novinári skorumpovaní, prokurátori skorumpovaní, sudcovia skorumpovaní a budeš väzobne prípadne stíhaný. Pýtam sa, ak máte na stole to ako vyšetrovateľ, ako konkrétne vyšetrovateľ v tejto veci, ja neviem, či nemal podať návrh na väzobné stíhanie v tomto prípade pána Romana S. Je to samozrejme na ňom, pretože je procesne samostatný a práve preto to komunikoval aj s dozorujúcim prokurátorom a obidvaja dospeli k záveru, že je dôvod na väzobné stíhanie. Nesmierne nás mrzí, že práca polície je zo strany konkrétnych politikov takýmto spôsobom spochybňovaná. Mrzí nás, že tí vyšetrovatelia a tí prokurátori nemôžu takýmto spôsobom komunikovať.
A ja ako policajný prezident mám ruky zviazané, pretože do tých spisov nevidím a môžem odkomunikovať len to, čo mi vyšetrovateľ položí na stôl a čo on odsúhlasí ako OČTK podľa trestného poriadku. Ale aj na základe týchto informácií, aj na základe toho, že aj jeden prokurátor, aj druhý prokurátor, aj súd sa stotožnil s tým, že sú tu dôvody na trestné stíhanie a to samotné trestné stíhanie je dôvodné, domnievame sa, že ten vyšetrovateľ v tomto kontexte postupoval tak, ako mu káže zákon a ako mu káže dôkazná situácia. Sme toho názoru, že tieto útoky, vzhľadom na to, že predvolebná kampaň budú pokračovať až do volie, pretože niektorým ľuďom bytostne ide o to, aby mohli zostať na slobode, pretože vo viac ako 20 prípadoch vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry na súdoch uspeli a na základe tých dôkazov, ktoré zadokumentovali, boli odsúdení právoplatne ľudia, ktorí boli súčasťou systému našich ľudí počas 12 rokov vládnutia konkrétnych politických strán. Otázka znie, či podporovať vyšetrovateľov, ktorí sa rozhodli, že budú tu budovať právny štát, vystavia svoju rodinu týmto útokom, lebo aj naši vyšetrovateľia museli niekedy opustiť svoje obydlia, boli tam nahlásené bomby, boli im tam povešané rôzne predmety, atakujú ich deti, útočia na ich rodinných príslušníkov, je to obrovský tlak na ich rodinov a každého, kto je s ním v kontakte, aj na priateľov. Títo vyšetrovatelia sa napriek tomu, a myslím si, že môžem hovoriť aj v mene prokurátora a sudcov, sa rozhodli, že je potrebné na Slovensku po 12 rokoch fungovania systému našich ľudí začať budovať postupne právny štát. Toto sú kroky, ktoré vedú k postupnému vybudovaniu právneho štátu a od začiatku tvrdím, že ak bojujeme o charakter tohto štátu, ten boj nebude jednoduchý. Štátna mafia má k dispozícii svojich ľudí v rámci orgánov presadzujúcich právo, bohužiaľ aj dnes. Majú k dispozícii neobmedzené finančné prostriedky, čo vyplýva aj z tohto, že sa uvoľňujú miliónové čiastky zrejme, aby sa diskreditovala práca policajtov, prokurátorov a sudcov. A hľadajú sa ľudia, ktorí sú ochotní sa spreneveriť svojmu poslaniu, aby atakovali týchto čestných ľudí. Moju podporu určite majú všetci tí, ktorí sa zaviazali tomu, že budú naplňať poslanie svojho pôvodného povolania policajta, prokurátora a sudcov a snažia sa vybudovať právny štát v tejto spoločnosti. K tomu by sme zatiaľ toľko chceli uvieť, ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Ešte jedno doplnenie. Ďakujem. Ešte ja by som chcel uviesť, včera som v podstate zachytil na tlačovej konferencii, ktorú mal pán Gašpar a iný. Pán Gašpar ma v podstate obvinil z toho, že som mal byť prítomný pri písaní uznesenia, ktoré bolo spracované na Národnej kriminálnej agentúre, je to známe uznesenie, za ktoré sú stíhaní naši vyšetrovatelia. Je to dobré, že dá sa to zistiť, že to bolo 15.7.2021. Nie je to pravda, pán Gašpar naozaj nehovorí pravdu, ja som vtedy na pracovisku nebol. Čerpal som dovolenku od 1.7.2021 do 18.7.2021. Som bol mimo práce, som bol v zahraničí, som bol mimo Bratislavy. Vie sa to ľahko dohľadať, pretože tu sú bezpečnostné vstupy, takže ja som tu naozaj vtedy nebol a nechápem, prečo uvádza pán Gašpar takéto nepravdivé. Ešte jednu informáciu by som doplnil, že pomerne často je spochyňovaný svedok Slobodník, aj vo vzťahu k tomuto prípadu a keď si obhajova myslela, že je k dispozícii len ten jeden dôkaz alebo jeho svedecká výpoveď, tak na neho samozrejme intenzívne útočili. Viete, problém je v tom, že pánovi Slobodníkovi uverili operatívni pracovníci NAKA, uverili mu vyšetrovatelia NAKA, uverili mu rôzni prokurátori USP a uverili mu rôzni sudcovia vrátane najvyššieho súdu. To je tá jedna strana. A na druhej strane je bývalý trojnásobný premiér a jeho kolegovia, ktorí spochybňujú tohto obvineného, čo je pochopiteľné, pretože na samotnej kandidátke majú ľudí, ktorí sú obvinení alebo obžalovaní. My tomu rozumieme, že snažia sa atakovať toho kľúčového svedka. Ale pýtam sa, ja ako policajný prezident, keď sa na to pozriem, aj občania, tak veríme na strane jednej,
operatívcom, vyšetrovateľom, prokurátorom a sudcom, rôznym, nie jednému sudcovi, rôznym sudcom vrátane Najvyššieho súdu, ktorí uverili a na základe ich svedeckých výpovedí aj odsúdili už právoplatne ľudí, alebo na strane druhej ľuďom, politikom, ktorým tečie do topánoch a atakujú konkrétneho kľúčového svedka, ktorý bol paradoxne dlhé roky ich vlastný nominant. Ja tomu nerozumiem. Pre mňa je veľmi jednoduché sa rozhodnúť v tejto schéme, že ktorej strane ja verím. Ja verím nezávislým a nestranným súdom, nezávislej a nestrannej prokuratúre, takisto polícii, operatívnym pracovníkom aj vyšetrovateľom. A mám pochybnosti vo vzťahu k ľuďom, ktorí vybudovali systém našich ľudí a z toho systému našich ľudí sa dnes ľudia rozhodli spolupracovať s políciou, pretože boli sami usvedčení za rôzne zločiny. Neviem si predstaviť, že spolupracujúci obvinený by s nami spolupracoval, ak ho neusvedčíme. A ak sme ho usvedčili, alebo on to tak vyhodnotil, že som usvedčený z nejakých zločinov a radšej budem spolupracovať, tak pýtam sa týchto politikov, nezlyhali minimálne v tej personálnej politike, že ľudí s takým morálnym kompasom dali do vysokopostavených štátnych funkcií? A ja si myslím, že áno. Takže na záver toľko z mojej strany. Nech sa páči otázky. Ja ešte... Nebudeme sa k tomu vyjadrovať, pretože vyšetrovateľ nám dal len toto, takýmto spôsobom anonymizované a on je pánom toho sporu vo vzťahu k mojej osobe. Toto sme dostali, toto sme mohli zverejniť. Bolo nám povedané, že je to zvuková nahrávka, ktorá je zadokumentovaná v spise. Je to dôkaz, tak. Niektoré vraždy sme objasňovali 15 rokov a sme ich úspešne objasnili. To znamená, nie je to o tom. Okrem toho, ja som sa pýtal presne túto istú otázku vyšetrovateľov. Niektoré veci nemôžete už nabalovať, lebo by to bolo neúnosné aj v rámci súdneho konania. Niektoré veci sú etapovito vyšetrované. Okrem toho, k niektorým skutkom pristupujeme aj s odstupom času. Napríklad, veľakrát sme spochybňovaní, že len na základe výpovede jedného kajúcnika vzniesli obvinenie. O tomto rozprával napríklad, ak sa nemýlim, pán Slobodník. Však my si počkáme aj na ďalšie podporné dôkazy a bolo uvedené, že už tam nie je len výpoveď pána Slobodníka, bola potvrdená ďalšími výpovedami, bola potvrdená trémou, bola potvrdená zvukovou nahrávkou a bola potvrdená ďalšími listinnými dôkazmi. V tejto veci ešte sa nie je možné v tejto osobe vyjadriť. Môžeme len povedať, že osoba nie je spolupracujúca, ale bližšie sa k tomu nebudem vyjadrovať. Je to predmetom vyšetrovania aj táto skutočnosť. Samozrejme je na vyšetrovateľov, keď sa dovážia dôkazy, či dojde k nejakému posunu aj vo vyšetrovaní aj k tejto trestnej veci. Ešte na predošlú otázku by som odpovedal, že v danej veci vyšetrovateľ začal trestné stíhanie 5.5.2023. Samozrejme na základe realizačného návrhu môže sa vám zdať, že niektoré skutočnosti vyšli najavo už pri vyšetrovaní trestnej veci voči SCI, ale keďže nebol dostatok dôkazov na samotné znesenie obvinenie, tak boli odstúpené na operatívne rozpracovanie, čiže najprv sa museli operatívne rozpracovať a ak operatíve získal nejaké ďalšie skutočnosti, tak mohol dať realizačný návrh, čo sa stalo v podstate 5.5.2023. Týmto dňom sa začalo trestné konanie. Následne vyšetrovateľ po tom, čo
získal stanovisko od USP, že takúto vec môže vyšetrovať, pretože tam bol potrebný súhlas dozorujúceho prokurátora, pretože išlo policajtov, alebo bývalých policajtov. Dňa 23.6.2023 začal trestné stíhanie vo veci. Čo sa ale stalo, to môžeme aj komunikovať, 25.7.2023 k nám došlo dožiadanie od vyšetrovateľa z úradu inšpekčnej služby, ktorý sa dožadoval toho, aby sa stretol s vyšetrovateľom, aby si potvrdili, či nevedú náhodou spoločné trestné konanie. Vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby dňa 26.7.2023 dovolil nášmu vyšetrovateľovi názrieť do vyšetrovacieho spisu vedeného na úrade inšpekčnej služby a bolo zistené, že v podstate ide o totožné konanie a z toho dôvodu dňa 1.8.2023 vyšetrovateľ spojil obe tieto trestné veci do jednej trestnej veci a až na základe tých dôkazov, ktoré už mal zabezpečený vyšetrovateľ z úradu inšpekčnej služby, mohol dospieť k záveru, že vydal uznesenie o vznesení obvinenia. Čiže ono sa to niekedy zdá, že to vyšetrovanie trvá dlhšiu dobu, ale vy sa k tým dôkazom musíte dopracovať a tu naozaj slúžili k vzneseniu obvinenia aj dôkazy, ktoré mal vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby a náš vyšetrovateľ o tom nevedel. Asi toľko by som povedal. Dobrý deň, ja som sa ešte vrátil tie nahrávky. Chcem sa opýtať, či polícia má stotožnené tie osoby, tam bolo napísané teda, že pán Šlávik neuviedol, ale sú stotožnené tie osoby, s ktorými sa vlastne mal o tom rozpraviť. Asi ani k tomu sa určite nebudeme vyjadrovať, že vás osoby. Ale teda, či ju som opúčiť? Ani k tomu, či ich máme stotožnené, takisto. Potom sa chcem opýtať na pána Slobodníka, tak ako ste spomínali, tak na tých politických tlačovkách často oznieva teda, že je to ten kľúčový svedok, na ktorom to celé stojí. Chcem sa opýtať, že v akom procesnom postavení v tomto prípade on? Má dočasné odloženie vznesenie obvinenia. Jedna z tých námietok bola aj taká, že s pánom Kašparom sa tu nič nerobilo vlastne, alebo prepustený až v nedeľu nad ránom z toho zadržania, keď teda bolo jasné, že návrh na väzbu prokurátor nepodá. Tak či viete povedať vlastne, že čo teda od toho piatkového rána, keď ste ho ste mu priviezli, ako keby tu absolvovala počas tých ďalších dní? Takto. Asi do piatku, do 13. hodiny som sa vyjadril, že čo bolo vykonávané. Následne bol vypočutý aj ďalší obvinený. V priebehu, neviem, teraz 16. 17. hodiny boli tieto úkony ukončené. Následne v podstate vyšetrovateľ vykonával úkony, ktoré smerovali k tomu, aby mohol podať podnet na väzbu a zožurnalizovať celý spis. Ide o veľmi rozsiahly vyšetrovací spis, čiže môžeme potvrdiť, že samotné procesné úkony ako výsluchy svedkov a tak ďalej neboli vykonávané, ale boli vykonávané iné úkony, ktoré k tomu smerovali. Ja len poviem, že samotný podnet na vzatie do väzby má 31 strán. Ten vyšetrovateľ si musí naštudovať výsluchy obvinených, musí si naštudovať všetky dôkazy, ktoré sú zhromaždené aj z domových prehľadok alebo prehľadok iných priestorov, musí ich zanalyzovať a potom sa musí rozhodnúť, či podá alebo nepodá. Ak podá, tak začne písať podnet na väzbu. A to sa v podstate dialo až do 13. hodiny, kedy o 13. alebo 14. hodine v sobotu po obede vyšetrovateľ odniesol celý komplet vyšetrovací spis spolu s podnetom na vzatie do väzby. Ešte mám jednu otázku. Advokát obvineného Bödera avizoval teda, že on je pripravený sa z tej dovolenky vrátiť a teda ako keby aktívne vypovedať v tej veci. Tak sa chcem opýtať, či už je nejakým spôsobom ustala intertermínne výsluhu. Pokiaľ viem, tak mi vyšetrovateľ avizoval, že sa dohodli na konkrétnom dni, ktorý nechcem teraz ja tu konkretizovať, ale záleží od toho, že či sa naozaj pán Böder vráti alebo nie. Ďalšia otázka teda je, a potom odka týždňa. Nie, rád vám to z televízie. Jo, je vám otázka, čo sa týka tých ľudí, ktorých pán Štaltrán nemenoval, ale dosť explicitne ich obvinil závažných trestných činov. Polícia podniká nejaké kroky voči ním, alebo nejaké vyšetrovanie už to začalo? Lebo on tam teda dosť jasne hovorí, to dopustí. Všetky tieto skutočnosti sme preverovali, aj preverujeme, takže určite sa tým zaoberáme, ale bližšie sa k tomu nie je možné vyjadriť. Pán Böder bol na dovolenke v časoch zadržania bezpečných obvinených.
záleží od vyšetrovateľa, neviem sa k tomu takto vyjadriť. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať tým novinárom, ktorí boli spomínaní v tej zprávke, a je to len taká hypotetická otázka, že či si myslíte, že by bolo vhodné, ak sa to preukáže samozrejme, nejakým spôsobom stíhať aj takýchto nepoctivých novinárov? Podľa mňa je možné stíhať každého, kto sa dopustí trestnej činnosti. Je to preukázateľné a sú na to relevantné dôkazy. Neviem o tom, že novinári by boli vyňatí z pôsobnosti trestného zákona alebo trestného poriadku. Takže ak sa niekto dopustí nejakého trestnoprávneho skutku, nejakého trestného činu, tak samozrejme, že polícia ex offo musí konať z úradnej povinnosti a také osoby stíhať. Ale podľa mňa je predčasné ešte hovoriť o vzťahu k tomu. Určite teraz špekulujeme na tým, že, takže veľmi ťažko sa na to odpovedať, či áno, tak či nie. Pozrite sa, mnohé články sú naozaj v etickej rovine posudzované a niektoré aj z nášho pohľadu prekračujú tú etickú rovinu. My sme na tom niekedy aj poukazovali na niektoré články. Napríklad zdá sa mi byť ako zvláštne, keď za Kalavským vycestuje novinárka bulvárneho denníka, spraví s ním exkluzívny rozhovor, kde napríklad porozpráva, že Hamran nespravil psychotesty. Keď sa obrátim na riaditeľa konkrétne toho vydavateľstva a spýtam sa, že prečo som nedostal otázku, aby som sa k tomu vyjadril, čo máte povinnosť, máte to vo vlastnom internom etickom kódexe, tak dva týždne na to mi príde otázka, že či som teda niekedy nespravil psychotesty. Ale článok je už vonku, prečítalo si to celé Slovensko a údajne to mali od pána Kalavského. Tak s pánom Kalavským, ktorého súd uznal vinným, za ním vycestujú, spravia s ním exkluzívny rozhovor, kde môže povedať čokoľvek na adresu vyšetrovateľov, policajného prezidenta, špeciálnej prokuratúry, kohokoľvek. Ale teraz som nevidel, že by si niekto išiel poláhať nohy v tom vydavateľstve, aby utekali za pánom Kalavským a že pán Kalavský, tak súd sa stotožnil s tými dôkazmi, ktoré boli predložené v rámci vyšetrovania, v rámci vášho trestného konania. K tomu sa vyjadrite. Takže vidíme, že niektorí novinári samozrejme, že sa pohybujú na hranici a niektorí dokonca aj prekračujú. Bol zverejnený článok tým istým bulvárnym denníkom, naznačovali, že zobral riaditeľ NAKA 200 000 € úplatok za konkrétnu vec, aby ju zamietol pod koberec. Bola to konkrétne vražda, tak ju zamietol pod koberec tento riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry, že ak sa nemýlim, obi dva aj otec aj syn dostali 25 rokov právoplatne za vraždu. A bol im, tuším, im prepadol aj majetok. Takže nie celkom tomu rozumiem a tiež krútim len hlavou, že čo všetko sa dá v mediálnom priestore odkomunikovať aj zo strany novinárov. Ak sa nemýlim, Čurilovi sa minimálne dvakrát tento istý bulvárny denník už ospravedlnil. Tebe konkrétne riaditeľovi Národnej kriminálnej agentúry raz. A mne zatiaľ len preto nie, lebo nemám na to čas, aby som sa im venoval. Skôr som si myslel, že sa budú zaujímať o prípad Hedvigi Malinovej. To by som ja očakával. Ktorá musela utiecť z územia Slovenskej republiky do Maďarska, aby sa vyhla šikane štátnej moci a nejakému účelovému trestnému stíhaniu. Tak neviem, skôr by som takú otázku očakával. Ale nebudem komentovať nejaké politické rozhodnutia alebo vyjadrenia vo vzťahu k vyšetrovaniam, ktoré prebiehajú v rámci Slovenskej republiky. Začnem od konca. Neunikajú informácie, neviete o nich vy, napríklad do tejto akcie ste nevedeli, nevedel o nej nikto. Nevedeli o nej ani obvinení, nevedeli obhajcovia, nevedeli novinári. A viete prečo? Lebo zmenilo sa tu vedenie a povyhadzovali sme odtiaľto toxických ľudí, ktorí tu nemajú čo hľadať. A zrazu neunikajú informácie z vyšetrovaných spisov nikomu. Nikomu. Čo sa týka vyšetrovania osôb, ktoré by mohli manipulovať trestné konania, ja nebudem konkretizovať.
čo by sme boli za políciu, keby sme nepreverovali také informácie. A ja vám budem citovať teraz rozhodnutia krajského súdu, len tak, aby sme boli. Konštatoval, že naši vyšetrovatelia sa nedopustili v podstate ničoho, ale konštatoval, že samotný súd dospel k záveru, že poznatky obvinených boli takého charakteru ako našich vyšetrovateľov, že mohli mať dôvody pre podozrenie, že dochádza k trestnej činnosti príslušníkmi inšpekcie a preto možno vylúčiť, že dôvody pre začatie trestného stíhania vyfabulovali. Špecializovaný trestný súd konštatuje, že sa v podstate stotožňuje s názorom sťažnostného súdu a zároveň naopak vyplýva, že tu mohla existovať snaha iných osôb účelovo vyvolať zdanie nezákonného postupu OČTK, konkrétne našich vyšetrovateľov, najvyšší súd Slovenskej republiky. Vyplýva skôr opačná snaha účelovo vyvolať zdanie nezákonného postupu orgánov činných v trestnom konaní v pojednávanej veci. Tri súdy sa stotožnili s tým, že vyšetrovateľia NAKA sa nedopustili ničoho, práve naopak. Je tu podozrenie, že iné orgány presadzujúce právo sa toho dopustili. Čo si myslíte? Treba to vyšetrovať alebo nie? No ja si myslím, že vyšetrujeme každý subjekt, u ktorého je podozrenie, že sa manipulácie trestného konania mohli dopustiť, najmä vo vzťahu k vyšetrovateľom NAKA, ktorí, čuduj sa svetu, vyšetrujú korupciu na najvyšších miestach v rámci tejto spoločnosti, ktorá sa že nevyšetrovala nikdy v histórii samostatného Slovenska. Samozrejme, že aj týmto sa zaoberáme, musíme preveriť, že či je to vyšetrovanie, keďže v danej veci je už obvinený pán Štál, že mohlo byť účelové. Čiže my sa zaoberáme aj tým, či tieto kázy boli vyšetrené v poriadku a nie, tak sa bude musieť veci znovu konať a rozhodnúť. Takže zaoberáme. Ja som nepochopil, takže neviem sa k tomu vyjadriť. Určite sa nebudeme vyjadrovať k osobám, voči ktorým by mali potenciálne smerovať nejaké zaisťovacie úkony. Chápete, že to je úplne nezmyselná odpoveď by bola, pretože sami by sme sa vystavili riziku, že sme zneužili právomoc verejného činiteľa, že sme zmarili vyšetrovanie. Takže keby sme aj vedeli, tak na takúto otázku vám ani nemôžeme odpovedať. Pokiaľ je to všetko z vašej strany, nechceme ďalšie otázky. Ďakujem za pozornosť a pekný deň. Ďakujeme pekne.